Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dneska si budeme robiť back to school makeup. Ale nechýba nám tu niečo? OK, tak najprv začne s primerom. Tento primer. Ty začínaš bezo mňa? Na mojom kanáli? Haló, a ja tu som. Čo si tu vyparatila medzi tým, čo som tu nebola? Len, že som aj nezačala, takže... Dobre, lebo to akože... Ideš sa robiť krásku, ja tu budem ako kuzeniaku. Nie. Dobre, takže ideme si robiť back to school makeup, keďže je to aktuálne. Začína september a s ním aj škola. A už sa do tej školy asi aj pôjde, nie? No, dúfajme. Dobre, takže ideme si robiť makeup. Ja už mám skincare urobenú. To znamená čo? Som si dala, ale... No, ty vieš, že ja nemám face toner. Bo som si umyla tvár. Som si z učerakom umyla tvár. Nie. Dokúpeľne. Dobre, skincare máme urobenú, čiže začneme primerom. Keďže idem robiť back to school makeup, tak budem používať drogerku. Dobre. Aby to bolo také dostupné. A ja som tu doniesla všetku drogerku, ktorú som mala v zásuvke, okrem rúžov. Okrem rúžov. Veľa. Takže... Ktorý si vyberieš? Primer? Baby skin. Ja použijem tento od Catrice. Prime and Fine. A keď robíme back to school makeup, tak... Mohli by sme... načrtnúť tému školy. Ty sa tešíš do školy? Tak neviem, či sa teším, ale... Budete mať nejaké korona testy? Určite. Čo ste... Naša škola je veľmi prísna. Dobre, ja chcem toto, budem používať ten istý. Ok, dobre. A je to Maybelline Superstay 24 Hour Full Coverage. Tento je veľmi dobrý, tento zakrie ešte tvoje svedomie a tvoju dušu a všetko. Ako predmety máš rada? Predmety. Ja som včera presne rozmýšľala, že sa túto otázku opýtaš. ja som hneď vedela. Aké predmety mám rada? V podstate žiadne. Môžeš mať niečo rada. Proste, že začne tá hodina a si rada, že teraz je tá hodina a nie napríklad iná. Ja nie som rada, že som v škole, takže... Nie. Ja by som normálne povedala, že angličtina, ale... Teraz ani nie, lebo učíme sa stále tie isté veci, opakujeme tie isté veci a je to nudné. A matiku? Som mala rada matiku. Matika je v pohode. Jediné, pričom už môj mozog, ako som cítila, že to nefunguje, sú derivácie integrály. A to čo je? Nechci vedieť. A. Ešte aj biológiu som mala rada. Biológia. Aj biológia v pohode, ale nerada sa učím poznámky. No ako učenie... Nikto nemá rád. Ale ako... Zaujímalo ma to, hej, že to tak funguje v prírode a tak, a hen tak. A neznašala som telesnú. Telesná je niekedy zlá a niekedy dobrá. Lebo... akože... Keď hrajeme hry, napríklad vybijaná alebo prehazovaná, tak to je v pohode. Ja som to nemala rada. Ale keď napríklad robíme gymnastiku... Ja som práve, že gymnastiku mala rada. Čo? Skákanie cez kozu, cez švédsku bedňu, vozenie po tyči. To je hrozné. Ja som stále videla, kde jesť až hore. Polanie neviem liesť, ale po tyči celá som bola hore. Nie, ja neznášam gymnastiku. Tak, tom sa neshodneme. Hej, tom sa asi neshodneme. Basketbal tiež dobrý. Ja som bola najmenšia, akože, a takto, takoho mám obrať o loptu, ako, neexistuje, hej, ja som bola najmenšia, hej. A že, ako, mala som spoločky, že boli vyššie aj o hlavu odo mňa, no tak jasne, že im ten basketbal išiel vyšší, alebo aj volejbal, lebo tam výška je dôležitá pri tom. No ja som bola proste, ja som bola mrňavá, ja som bola jedna z najmenších striedy, takže... No, proste ako, nemala som šancu. Korektor Maybelline Fit Me, ona si zakrie
veci, ktoré chce zakryť. Mm-hmm. A ja použijem tento Dermacol Touch and Cover a trošku si rozjasním veci, ktoré chcem rozjasniť. Ja nemám rada najviac asi dejepis. No toto je také, že kto kedy koho zabil, ktorý rok a... Je to ťažké, nechce sa mi to učiť. A skúste nám vy napísať dole do komentárov, aké predmety vy nemáte radi, alebo nemali ste radi. Keď ste boli menší. Áno, alebo také ste alebo milovali. Teraz... Hej. Rúžim aj chemiu. Chemiu. Teraz prvý rok? Hej. To budete učiť. Budeme sa učiť. Ní, na ty, ični, ovi, isti, ičeli. Dobre. A tie potom periodickú tabuľku prvkov sa budete učiť na spamäť. Dobre, ona si dá Gabriela Salvete Fixing Powder a ja použijem ten druhý, čo tu mám, Catrice All Matte. Ja použijem všetko, ja väčšinou aj nikdy nepoužívam. To je taký back to school makeup, pri baking robím, ale... Vieš čo, prvý deň v škole, treba pozrieť to. Nie? To je pravda. Nie? To je pravda. Máte tak niečo ako pracovné vyučovanie? Techniku, alebo niečo také? Techniku máme. Technika... režeme drevo. Ešte povedz, že robíte vtačie budky. Ešte sme nerobili. Ale asi budeme robiť? Ja neviem. Robili sme ozdoby na stromček, vieš, na Vianoce. Som robila. Alebo z papiera veci, že deň matiek a také veci. Prečinou žijeme drevo, loďky, ja som... Vieš, drevené loďky. My sme na pracovnom vyučení dali nám hrabať a išli sme hrabať listie, viete. Alebo sme vyberali burinu z antuky. Takže toto bolo pracovné vyučovanie. Alebo sa učíme, nerada sa akože z učebnice. Čo sa vôbec učíme na technike? Aha, vykresy, vieš? Kreslenie výkresov. Vieš? Keďže máme obidve masné viečka, tak my potrebujeme aj eyeshadow base, teda primer a toto je? Ja mám od Catrice Eye Foundation Waterproof Eyeshadow Primer. Bourjois Eye Primer 24 Hour. Takže dáme si to a potom môžeme ísť robiť oči. Líčenie očí. Ja som si brala paletku Sofix. To je teraz u mňa novinka. Nie je to novinka, ale až no. Teraz som to zaobstarala. Takže ja sa budem líčiť s touto paletkou. A čo si si brala ty? Ja mám veľa vybrala. Si brala si 5 paletiek. Asi hej. Nie je vôbec náročná. Vôbec, ani trošku. Možno si vyberiem jednu, ale budem asi používať viac. Nie všetkých 5 určite. Možno. No máme víťaza. A je to... Next Generation Nudes. Dobre, každá máme svoju paletku a čo si ona vytvorí na očiach, toto bude mať. A ja sa pokúsim niečo tiež také decentné. Ja už hneď začnem, lebo potrebujem zafixovať toto na očiach a použijem... Čo? Použijem tento. Dobre, štieť. Jak použiješ? To je jedno. Štiece Ja nie som profesionál, ja neviem, čo robím. A nie som profesionál. Ale ja som si lepšia v make-upe, než ja neviem, čo robím. Tak ti poviem. Je úplne jedno, aký štiec použiješ. Pokiaľ ním dosiahneš to, čo chceš, tak je dobrý. OK. A už iba, no, ide to štom pokus. Ano, vyskúšaš tento, zistíš v polke, že tento mne vyhovuje, zoberieš iný. Toto, Noble. No, a aby sme nekecali o škole, mám tu aj nejaké otázky, čo nám dávali ľudia. No. Alebo nejaké témy. A... Keď sa musím pozrieť, lebo... Pichlo do oka. S tým... Nepichni do... Nepichni si oči, lebo otec ma okríž vie, keď to príde od teba, ty budeš mať jedno oko. Skôr mňa ukrižuje, nie teba. Aj mňa. Áno, mňa. No, také otázky vyberiem, čo sú aj pre nás obe. Rady čítate, ak áno, aký žáner?
knihy. Ja nečítam knihy, ale čítam, vieš, manga, komiksy. Komiksy, v podstate, keď neviete, čo to je. Manga je japonské, sú japonské v podstate komiksy. Je to názov. Rada to čítam. A iný druh literatúry nič? Iný druh literatúry? Že naozaj, naozaj sú knihy, komiksy, okrem komiksov. Nič? Ja nečítam knihy. Ale nemáte ani povinné čítaničko? Mali sme v prvom stupni. A to sme si len vybrali, že Danka Janka, vieš? Aha. Alebo také veci. A keď som bola, keď tomu veku som čítala v kuse. Lebo nebol internet, vieš? Nebol internet. Takže internet je zlá vec zrazu. Zrazu? Mladí ľudia nečítajú. Ja som čítala detektívky. Skôr detektívky, také romantické. Vôbec to... Ja romantická mám rada. Ale teraz, keďže už je internet, tak aj ja čítam mangy. Som zdegradovala trošku. Ale čítam, keď niečo čítam, tak biografie alebo autobiografie. Nejakých ľudí, ktorých obdivujem, alebo tak. O ich živote niečo. Toto je taká jediná vec, čo teraz prečítam. Alebo potom, keď naozaj nemá niečo zaujímať, tak si pustím nejakú audioknihu, lebo ten čas naozaj na čítanie nemám. Keď mám voľný čas, tak robím videá. Takže takto. Použijem túto farbičku. To? Ja si použijem túto. Vision. Mám radšej skôr také sci-fi, akčné. Detektívne. Detektívne, mystery. Horror? Alebo postapokalyptické, futuristické sci-fi. Ja mám tiež rada, akože action, sci-fi. Ale aj romance. Ako aj romance, tak Nana je perfektné. To je najlepšie. Ja som čítala väčšinou žánrov, čo ja čítam, je romance, takže... A aj manhvy čítam, to sú korejské. To sú korejské, to je iba online. Online, takže... A ty si tiež dobrý. A ja čítam... Webtoon. Toto som ti poradila, to Noblesse. Bude už z toho anime. Naozaj? Hej, teraz vyšiel trailer, sa hovorím si, že... Takže keď sa ti to nechce čítať, bude aj anime. OK. Použijem... Toto. Mohla by si ináč aj čítať normálnu literatúru, to nebolo veci. Je veľa dobrých kníh. Viem, že je veľa dobrých. Ja som napríklad v tvojom veku čítala Troch pátračov. Ja... To si mi hovorila už. To ja som mala a každú jednu časť som si chodila kupovať, keď vyšla. Na mňa som čakala na ďalšiu časť. Toto proste bolo dvoje také, že... Detstvo vaše. Tak môžem povedať o svojom ešte. A už také menšie detstvo. A chcem sa spýtať, či ste vlastné sestry. Nie sme vlastné sestry. Sme cudzie. Sme cudzie? Nie. Ako po slovensky sa tomu hovorí, že nevlastné sestry. Ale myslím si, že na to je oveľa lepší výraz ten anglický, že half sisters. Yes. Na to, toto je myslím, že také presnejšie. Hovorí sa aj step sisters, ale... Ale step sisters sú skôr, keď nie ste nejak nespojení. Že napríklad, dobrá napríklad, moja mama si zobrala muža a on má deti, hej. Hej. To je stepsister, no. Hej. To je tiež môj prípad, hej. Ale ja ich v podstate musím volať tiež, že nevlastne súrodenci, ale hej. My sme nejak... nič, hej. Hej. Máme spoločného otca. Tak by bolo jasné. Ale je medzi nami 20-ročný rozdiel. Áno. 20-ročný. A... Ako, vieš, ty budeš mať 20, ty budeš mladá, plná života, užívať si svoje najlepšie roky a ja budem 40-ročná teta, hej. Ne. Chcem povedať. Ja teraz používam... Ja som použila asi 4. Túto tmavú. Love. Zabudáme ukázať, čo robíme. Zajímavé, že... Máš sestru?
Aj taká malá. Za to máš bola akože menšia do mňa, ale 3 roky bola mladšia, takže ja som iba bila. A potom ja bil, hej, sme sa bili. Neviem, my sme sa v živote nebili. Nemáme dôvod. My máme 20 ročný rozdiel, ja my sa už nemôžeme byť. Ale sestry sa myslím, že až tak nepijú, neviem. Ale sestry si potom kradnú veci. Moje, hej, to je moje. Dobrá. A ja chcem také. A prečo ona má také, také? Ja nemám, hej, hej. Jo, sestrenice, to isté. Počkaj, ale bola tu ešte jedna taká dobrá otázka, že najhoršia alebo najlepšia vec, čo ste ako segri provedli, tak spolu veľmi nie, lebo sme nemali spoločné detstvo, ale nejakú lumpárnu, niečo, čo si vyviedla. No, je tam dačo, je tam dačo, by sa nesmiela. No, môže začať. Počkaj, je to srandovné video. Niečo zlé? Áno. Ja si pamätám, keď som bola menšia. A mama povedala, že choď zjeď akože rožok, hej, že daj si rožok, ne? Tak som si povedala, že nechcela som jesť, ja som, keď som bola malá, som vôbec nechcela jesť, som, že nie, žiadne jedlo, hej. Ja som bola lenivá a moja mama povedala, že keď to nezieš, tak ti nedovolím telku, že nemôžeš pozrieť televíziu. A ja, že OK, ja nie som vôbec nechcela jesť, tak ja som to strčila do kúpeľne. Kde to? Tam, kde ide voda. Asi neobchala odtok. Mám pocit, že hej. Ja som to tam strčila, že pomaličkom, že to strčila. Tak keď človek nepremýšľa, že to môže mať nejaké dôsledky. No ja by som to zahlušila asi. No, ja som raz, to ani nie je taký prúser, ale to bolo také hnusné do mňa. Vieš, taká sieťka, čo je do kuchyne, je taká, také okrúhle a také mriežky, to môže testo zemiaky pretlačiť alebo tak. No a ja keď som bola malá, neviem koľko som mala, možno 5, že už Tomáš bol na svete, bol pri mne, keď si to robila. A mňa stále zaujímalo, že čo sa stane, keď to prestrihnem? No a tak som sedela a zobrala som sa nožničky a som to prestrihla. A ono sa celé rozpadlo. A vtedy som si uvedomila, že to nie je dobre. A presne bol pri mne Tomáš, to je brat. A on je o 3 roky mladší a ja som tomu dala som mu do ruk aj toto, aj nožnice. Postela som sa, utekala som, mami, Tomáš rozstrihol sieťku. Keď si ty mala 5, takže on normálne, že ona mi čo dala do ruk? On si to zlízol. Kajal, pencil. Myslím, že to bude nejaký odtieň. 0,8 tedy. A ja použijem Catrice Brush in Tattoo Line Waterproof. To je perfektná linka. Ja si vedela, že nerobím linky, ale prečo táto lepšie než táto? Lebo to je stále tak. Tá prvá je stále lepšia než tá druhá. Lebo druhú sa snaží robiť takú istú a to sa nedá. No, akú máš desenku? Mám. To je od Belle a je to Great Lashes. A ja použijem Essence I Heart Extreme. Toto je vianočná edícia, ale myslím, že ju majú aj v normálnom balení, takom nevianočnom. Nevianočnom. Že to je taká mega kefa. Hej, to s tým si určite vypichnem oko, keby som. A ja mám takéto celkom rada, lebo to tak trošku zahustia moje takéto mini jasočky. A ešte sme tam mali jednu otázku, tu som si nechala úplne na koniec. COVID-19. Ja som to čakala. Ja som to nevedela. Téma. COVID-19. Myslím, že celkom aktuálne, ale myslím si, že už asi každému to lezie krkom. Tebe to asi vyhovovalo. Lebo si nechodila do školy. Presne tak. Takže ako To je super. Ale potom, keď už, že dlho sme boli doma, tak chcela som jej niekedy, že ísť do školy, akože za kamarátmi, vieš, lebo doma si len, ja nemám súrodencov, takže akože doma, tak som sama stále na počítači.
A potom rodičia na mňa kričia, že čo tak veľa pozeráš. Takže radšej ísť do školy, sa hrať s kamarátu, nie? A učiť sa, niečo dostať do hlavy. Tak aj doma ste sa museli učiť, čiže bola to výhra, že trebalo chodiť do školy, ale trebalo sa aj tak... Internetové učiť, nie? Hej, ale neskúšali nás, takže v podstate sme s ním písali poznámky. Okay, ale a... také blbosti, čo vám tam dávali, to ako... Bo niekedy mi zavolá s tým, ano, že mám pomôcť a hej, niekedy naozaj poznám tie otázky a hovorím si, že ako... Nie, toto nie. No, čo sme hovorili, vypla sa nám kamera. COVID, hej. COVID. Aha, že do školy si chcela ísť svojim kamarátkam. Mm. Že tie otázky sú blbé, čo sa nám dávali. Aha, hej, také blbosti napríklad. Niektoré naozaj také veci im tam dajú, že ja to pozerám. Aha, ja že neviem. Ja neviem, hej. Dospelá je, takže... A pritom, to nie je také, že by som bola sprostá, ale to sú sprosté otázky naozaj. Ako, so. Naozaj. Potom volám kamarátovi, ktorý je učiteľ a on nevie, hej, takže ako... Áno, ideme lícenky, bronz, treba si dokončiť ten face. Hey. A to si vybrala? Mm-hmm. To sa aj veľmi páči. To rúžové. Mne ten COVID, ja neviem, mne to nevyhovuje, lebo chceli sme ísť na dovolenku, tak sme nakoniec nešli. Kde? Chceli sme iba do Tatier toho roku, už som to mala objednané. Oh. A ja som to nakoniec potom zrušila, pretože som si povedala, že všetci sa potom nahrnú do Tatier. A hey, aj tak bolo. Myslím si, že sa okolo toho robí väčšia asi dráma, ako, ako by mala. Hey. Ale zase nesúhlasím s takými názormi, že je to fake, lebo niektorí ľudia na internete tak vyjadrujú, že to neexistuje a tak. Čo? To naozaj? Hej, hej, hej. Ako... Kto sú? A že vraj to iba taká obyčajná chrípka. Áno, niekto to môže mať ako obyčajnú chrípku, ale ako sú ľudia, ktorí ležia v nemocnici. Hej, nemocnici, hej. Je to príde. Nie, že im to asi ako obyčajná chrípka nepríde. No neviem, nemala som to, neviem. Dúfam, že nebudem a aj keby som náhodou mala, dúfam, že to zvládnem v pohode. Ale celkovo, ako tak poviem, dávať si na seba pozor, aby sme neochoreli, by malo byť normálne. Nie len teraz, malo byť to normálne. Stále. To proste... Dúfam, že to skončí už čím skôr, lebo... A nielen na COVID, ale aj keď je chrypkové obdobie, hej, tak ja napríklad tak to väčšinou zime, tak nosím šál, hej, až po oči, chodíme z ninja. Pretože nechcem byť chorá, proste keď som chorá, potom nemôžem pracovať, keď nemôžem pracovať, nezrobám peniaze. Čiže ja nechcem byť chorá. Čiže ja sa napríklad, aj keď je chrypkové obdobie, tak si dávam šál, hej. Čiže neviem, ľudia, stres taký, že proti rúškam a tak. Ja som sa chránila pred chrypkou stále, no tak... Mne to nepríde divné, dávať sa na seba pozor, nechceť ochorieť, ja nechcem byť chorá. Toto nemám rada, najmä v MHDčky človek a tam ostatní sú chorí, kašľú a nic nedajú ruku pred ústa. Mm-hmm. To je... Že, to je hrát. A ja použijem tento od Catrice Clean ID. A teraz, keď to dokončíme, ideme nakrúcať creepypasty, nahrávať. Ani nevie, a bude súčasťou mojich hororov. Ja sa bojím hororov, takže... A dám si také menej hororové. Jedno bude sci-fi a druhé bude také... To nie ani horor, skôr také... Dobrá pasta. A mám tu aj takéto, pozri, to je Gabriela Salvete, Lumi and Glow a toto je krásne. Budeš takto na ramene, keď sa opálíš. Ja sa nerada opálim, ale ja som stále veľmi tmavá. Tak lebo sa nenatieraš SPF-kom. Dala som ti SPF-ko. Už dávaj to druhé rameno. Ale na opálené koške dobre vyzerá. Ty si stále biela. Lebo ja si dávam SPF-ko. Lebo... Chcem mať vrásky. A taký som sa opaľovala. Naozaj? Uh-huh. Ja teraz nie, teraz nie. Teraz, ale keď do obchodu si dám minimálne 30-ku, iba takže do obchodu späť. Minimálne 30-ku. Treba. Ja chodím na ryby, takže len tak. No a tak treba sa natrieť. Že telo? Áno. Nie. Na aj čo? Telo, aj nohy, je len aj tvár. Je len tvár. Treba aj telo. Ináč veľmi pekné, že človek akože bol boskaný slnkom. Takže
že ja som taká mŕtvolá, že celé leto sedím. Tak. Je teraz vyzeráš naočne, než ja. Takže som bola akože pri mori. Áno. Ona si ide robiť korejské pery opäť a ja si dám tento rúž od Roxy Tokio. Myslím si, že toto je taká farba, ktorá pristane úplne každému. Taká veľmi pekná. A čo používaš? Pokáž? Používam Essence od Essence Stay 8 Hour Matte Liquid Lipstick. Dobre, ja mám Roxy Tokio. Ja už som hotová. Všetko? Prvá. Také jemné, myslím si, že do školy v pohode. Trošku som dala akože bronzer, akože vieš, to sa človek vráti do školy, že akože... No, bola som pri mori. Kde si si robila ten make-up, čo? OK, takže takto vyzerá naše líčenie. Back to school make-up. Ja, ďaká Bohu, nejdem do školy. Ona ide. Ja idem. A aj asi väčšina z vás ide. Nezavním vám. Naozaj, ja som taká šťastná. Niekedy mám nočné more, že idem do školy. Tam sa budem, že... Bože môj. Naozaj, že zobudím sa. Aj dobre. To on sem. Yes. Takže... Dúfam, že ste sa pobavili pri videjku a my sa na vás tešíme niekedy na budúce. Áno. Ahojte.